Ahojte, vítajte pri ďalšej oddychovke. Dneska vám ukážem moje šortky, pretože ja nenosím, vlastne nemám žiadnu sukňu. Moje obľúbené sú tieto od Ralph Lauren, sú veľmi pohodlné, sú z takého materiálu ako keby teplákového a takisto milujem tieto topy z H&M-ka. Ja osobne ich mám vo viacerých farbách a druhoch, proste to sú veci, ktoré stoja tu do nejakých 10 libier. Výhoda je tá, že nemusíte pod nimi nosiť podprsenku, aj keď máte napríklad väčšie prsia. Dajú sa nosiť proste pod košele alebo len proste samotné. V obrovských horúčavách, mne sa úplne že osvedčili, milujem ich. A potom ku ním nosím napríklad košele. To absolútne milujem, nosím ju v 30 stupňových teplotách, proste má úžasný materiál, neviem čo to je, mám ju v dvoch farbách. Je z TK Maxa, keby som vedela, fantastické budú a príjemné na telo, tak si ich asi kúpim ešte viacej. Ak sa trošku ochladí, tak si ku tomu prihodím tento svetrík zo Zary. Extra ľahký, napriek tomu, že vyzerá ako keby bol úpletový. Minulý rok som si kúpila tieto šortky, ale je ku ním aj taký vlastne top a dokonca aj šaty, ktoré som ukázala v minulej časti. Je to ten istý materiál. Je to skvelé do veľkých teplôt, pretože tento materiál chladí dokonca. No a vlastne tu je ku tomu tá košielka. Kombinujem ku tomu nejaké výraznejšie doplnky, proste tu zažiari nejaká farba, sa mi do toho tak trošku žiada. Takisto, ak sa ochladí, tak si proste ku tomu dám túto modrú vestičku. Myslím si, že modrá sa celkovo ku tejto kombinácii veľmi hodí. Alebo si prípadne ku tomu dám moje obľúbené sačko, ktoré som si sama vytvorila, teda konkrétne upgradela, takže som si tam zmenila tú nášivku a som si vymenila všetky kombíky. Takisto, keby sa napríklad ochladilo, tak si viem predstaviť ku tomu tento takýto svetrík, alebo ja neviem čo to proste je, to krásny materiál prievzdušný. A ešte pekne vyzerá takisto aj, keď je pod tým košela. No a potom tu mám vlastne dvojo šortiek, ktoré sú úplne rovnaké a sú z River Island. Kúpila som si ich asi pred pár mesiacmi. Originálne prichádzajú s iným opaskom, ale ja si ku tomu volím proste niečo iné. Rada to kombinujem napríklad s obyčajnou bielou košelou, myslím si, že to vyzerá tak ležerne. Takisto opäť ku tomu dám si moju obľúbenú šiltovečku v rôznych farbách. Tuto som teraz momentálne mala po ruke. A celkovo ja rada nosím košele, ani nie, že tak úplne zapnuté, ale jednoducho len takto voľne prehodené. Príde mi to veľmi ležérne a náhodou, keby sme niekam išli do reštaurácie alebo čo, tak vlastne stačí sa len zapnúť. Kľudne si asi ku ním dám aj tieto mokasínky. Asi sa len pohrám s doplnkami a možno, že proste zmením ten opasok, lebo mi tam trošku liezol na nervy. Tu sú tie isté šortky, ale proste v bielej farbe, oni sú trošku voľnejšie, čo preferujem, teda, lebo keď náhodou sa aj najem alebo čo, tak mám tam ešte miesto. No a proste ku ním sa hodia všetky možné opasky kadejakého druhu, to je asi výhoda. Milujem ku týmto šortkám nosiť túto výraznú košelu, ktorá má si myslím, že úplne nádhernú farbu. Je z Primarku, proste kto by to povedal, že takéto niečo sa tam dá kúpiť za pár libier. Tá farba naživo je ešte úžasnejšia, proste toto sa Primarku podarilo. Alebo napríklad skombinujem ich s touto mojou novou takouto vestičkou, to som si kúpila asi pred týždňom. To je vlastne originálny opasok, ktorý bol pôvodne s týmito šortkami. Alebo sa mi ešte ku tomu hodí tiež táto vestička, proste to také akože evergreen si myslím. Kľudne bude vyzerať dobre o 10 rokov. Výhodou vlastne takýchto neutrálnych farieb a šortiek je to, že ich môžete skombinovať aj s nejakým takým výraznejším topom, ako napríklad s týmto takým zlatostrieborným. Pretože toto je také akože trošku triky na kombinovanie. A takisto sa ku tomu hodia takéto výrazné tenisky. Alebo napríklad takýto výrazný červený top, ktorý absolútne milujem, je tiež z H&M-ka, stál 4 libry v zlave. Takisto je tam tá výhoda, že má ako keby vbudovanú podprsenku, takže nemusím potom nič nosiť. Páči sa mi to nosiť takto s touto červenou šiltovkou. Vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.